Ďakujem za slovo. Tak tu som teraz počul pred tým, čo idem ja rozprávať o nejakom životnom prostredí, závažné témy, ktoré sa týkali troška inej oblasti, ale dúfam, že ani tá oblasť odpadov, ktoré sa týkal náš projekt, nie je až tak nezaujímavá. V každom prípade, však uvidíme, ako to celé dopadne. Ja som nazval celú prezentáciu Chceli sme zmenu a vlastne celá táto konferencia je o tom, že niekto chcel dosiahnuť nejakú zmenu a pozerám, že veľmi úspešne sa to darí v rôznych oblastiach a ja si myslím, že troška sa to podarilo aj našej organizácii. A celé to bolo v rámci projektu Povedzme si všetko o kompostovaní. Aký problém riešil náš projekt? Odpady. V podstate riešili sme komunálne odpady, to sú odpady, ktoré vznikajú v domácnostiach, v našich domácnostiach, alebo niekde v školách, alebo niekde na pracoviskách. A zamerali sme sa na jednu špecifickú časť, a to sú biologické odpady, aj keď celý ten projekt nakoniec celkom tak inak sa niekde ukočíroval a dosiahli sme oveľa viac, ako sme pôvodne chceli, ale to je len plus toho celého. Toto je ten problém, ktorý sme chceli odstrániť na Slovensku. Na Slovensku vzniká zhruba 1,8 milióna tón komunálnych odpadov, kde nejakých 70% sa zneškodňuje na skládkach v takýchto miestach, kde väčšina je práve biologický odpad. Už tu nespomínam to, že sa nelegálne nakladá s odpadmi, že sa odpad spaluje v domácnostiach a že sa odpad vyhadzuje na tzv. Čierne skládky. Slovenská republika tým, že vstúpila do Európskej únie, tak sa zaviazala plniť nejaké ciele, ktoré sú stanovené Európskou komisiou a jeden z tých cieľov je znižovať množstva biologických odpadov ukladaných na skládky odpadov a to sa teda Slovenskej republike úspešne nedarí plniť. Stále skladkujeme v podstate, dá sa povedať, že pomaly viac a viac odpadu, namiesto toho, že by sa to množstvo znižovalo. Teraz by som poukázal na 3 ciele projektu, aj keď tých bolo podstatne viac, ale tento čas nám tu neumožňuje vlastne prejsť úplne detailne ten projekt. Ťažko hovoriť o dvojročnom projekte v priebehu 10 minút a tento projekt ani netrval, že necelé 2 roky, ale trvá odkedy sme vznikli a to je už teda pomaly 20 rokov, kde sme si my povedali, že chceme niečo zmeniť a išli sme do toho a celkom sa nám to podarilo až teraz. Prvý taký cieľ bol zlepšiť informovanosť verejnosti o možnostiach využívania biologických odpadov. Tam sme považovali za veľmi dôležité informovať aj širokú verejnosť, pretože tie rozhodnutia, ktoré niekedy prichádzajú z dola, sú oveľa efektívnejšie, ako keď príde niečo zhora. Takže tá cieľová skupina široká verejnosť je pre nás veľmi zásadná. Druhý cieľ bol vytvoriť vo vybranej obci, my tomu hovoríme, že dobré príklady z praxe, takže ukázať, že s biologickými odpadmi sa dá aj na území Slovenskej republiky za našich ekonomických podmienok, s našou mentalitou ľudí dosiahnuť nejaké ciele, ktoré sa darí plniť v odpadovo vyspelejších krajinách. A tretí cieľ bol zmeniť legislatívu. Zákon o odpadoch platí na Slovensku od roku 2001, taký lepší. Tam už bolo množstvo povinností pre občanov, pre obce, pre štátnu správu, aj čo sa týka biologických odpadov, ale vždy tá slovač je taká, že si vždy nájde nejakú výnimku a nájde si spôsob, ako to obísť. Tak my sme chceli zmeniť tú legislatívu tak, aby to obchádzanie bolo čo najkomplikovanejšie. V našej práci sme si povedali, že už som tu spomínal, že vlastne fungujeme zhruba 20 rokov, v septembri to bude 20 rokov, čo sme vznikli a používali sme rôzne metódy práce a teraz sme si povedali, že keď počas tých nejakých 16-17 rokov tými aktivitami, ktoré sme doteraz robili, sa nám nepodarilo dosiahnuť ten cieľ, ktorý sme chceli dosiahnuť, tak je potrebné niečo zmeniť. A tak sme si povedali, že budeme postupovať podľa týchto 6 pilierov. Začni od seba a buď príkladom. To sa nám zdá úplne zásadná vec, keď chcem niekoho učiť, aby lepšie triedil odpad, aby tvoril menej odpadu, aby využil všetok biologický odpad napríklad na svojej záhrade, tak ja by som mal byť tým vzorom, ktorý, keď ku mne niekto príde,
tak nebudem mať žiadne pochybnosti o tom, že ja to robím presne tak, ako to chcem, aby to robili ostatní. Prispôsobiť retoriku cieľovej skupine. Tu boli ukázané krásne šoty, krásne materiály, množstvo rôznych informačných kampaní, tak my sme to tiež tak celé nasmerovali. Robili sme rôzne šoty, kde sme dali robiť študentom stredných škôl krátučké šoty o tom, že je potrebné kompostovať, celkom vtipné videá z toho vznikli. Keď sme šli na ministerstvo životného prostredia, tak sme potrebovali samozrejme rozprávať iným spôsobom a so samosprávami tiež iným spôsobom. Takže to bolo veľmi dôležité, nehovoriť stále úplne odbornú terminológiu, ale snažiť sa vlastne to prispôsobiť tej celovej skupine. Tretí bod, hovoriť vždy pravdu podloženú faktami z praxe. Keď sme sedeli v nejakých pracovných skupinách, tak to bolo vždy také, že my sme tam boli jediní, ktorí sme neboli ekonomicky nejak viazaní na biznis v odpadovom hospodárstve. Odpadové hospodárstvo je neuveriteľný biznis, odpady vznikajú, budú vždy vznikať a vlastne tí, ktorí nakladajú s odpadmi, tak z toho majú naozaj veľmi zaujímavé zisky. A my sme tam boli jediní, ktorí v podstate chceli nejakú zmenu. Všetci chceli zmenu, ale v prospech svojho biznisu a my sme boli jediní, ktorí neboli naviazaní vlastne ekonomicky na tieto zmeny. Takže boli to celkom zaujímavé rozhovory, stretnutia a podobne. Buď vždy o krok vpred pred ostatnými. To sa týkalo hlavne stretnutia s obcami, ale aj s verejnosťou. V podstate byť informačne a byť pripravený vždy tak, aby nebolo pochybností o veciach, ktoré chceme presadiť. Značením a do nekonečna opakuj. To je proste... Ideálne by bolo nahrať si niečo na magnetofón a v kuse to púšťať, ale to nadšenie sa tam potom vytráca. Takže vlastne tá energia vždy musí byť v tom človeku, ktorý chce niečo presadiť a to určite poznáte všetci z tej svojej práce. Ten entuziazmus sa potom prenáša aj na ostatných a funguje to. A nevytváraj si nepriateľov, ale partnerov. My sme boli niekedy kampanická organizácia, teda robili sme rôzne kampane a teda taká jedna z našich... S vecami, s ktorými sme sa píšili, to bola veľká demonštrácia v Bratislave, keď sa prijímal zákon o odpadoch predchádzajúci a išlo nejakých 300-400 ľudí Bratislavou s transparentami a chceme lepší zákon a podobne. Tak toto sme úplne odbúrali teraz a začali sme spolupracovať vlastne s ľuďmi, ktorí majú tú právomoc stvoriť legislatívu a však k tomu sa ešte dostanem ďalej. Zopár výsledkov z tej našej práce. Ten prvý cieľ, ktorý sme mali informovať verejnosť, tak tam sme zorganizovali veľké množstvo akcií, rôznych prednášok, to boli desiatky prednášok na školách pre verejnosť, priamých aktivít v domácnostiach, tzv. Osveta od domu k domu. Keď si predstavíte jehovistov, ako chodia a vyzváňajú, tak my chodíme rovnako, akurát, že hovoríme o odpadoch a snažíme sa tých ľudí naučiť, ako správne nakladať s odpadmi, v tomto prípade s biologickými odpadmi. Vydali sme množstvo informačných materiálov, nejaké tam ležia na stolíku, tak si môžete zobrať o kompostovaní, využívaní kompostu, neplýtvaní jedla a tak ďalej. Druhý cieľ, vytvoriť pozitívny príklad, tak sme našli samosprávu, bola to Chocholná Veľčice, je to obec pri Trenčine, zhruba 1700 obyvateľov a tam sa nám podarilo zmeniť celý systém nakladania s odpadmi do takej formy, že vlastne sa podarili tieto výsledky. V obci začali triediť o 160% viac odpadov, ako triedili do obdobia, kedy sme tam začali robiť ten projekt, takže z nejakých 17% triedenia sa dostali na 53%. Znížilo sa množstvo skladkovaných odpadov o 52%, takže viac ako polovica odpadov už nešla na skladku. Ušetrilo sa 27 000 eur v priebehu necelých 2 rokov, to znamená zhruba 16 eur na obyvateľa a z hľadiska tvorby nejakého skleníkového efektu, tak sa ušetrilo vyše 606 tón CO2 ekvivalentu. To znamená práve tou zmenou systému nakladania s odpadmi, že odpad nešiel na skládku a neprodukoval emisie metánu, sa vlastne šetrila aj naša klíma. A tretí dôležitý vlastne nejaký výsledok do strategických dokumentov, ktoré sa tvorili v tom období, bol to program predchádzania vzniku
odpadov na Slovensku. Bolo to program odpadového hospodárstva Slovenskej republiky, nový zákon o odpadoch a jeho vykonávacie predpisy. Sme dostali všetko, čo sme chceli. A počas toho obdobia, kedy sme sa tam snažili presadiť veci o biologických odpadoch, sa nám podarilo presadiť aj veci, ktoré sme v podstate pôvodne ani nezamýšľali, že ich presadíme, takže bolo to niečo navyše, týkajúce sa triedeného zberu a podobne. Z tej zmeny legislatívy pre nás všetkých vlastne vyplýva iba jedna taká zásadná vec, že triedený zber by mal byť pre nás dostupnejší a lacnejší, ako tomu bolo doteraz. Ja si myslím, že toľko o tom stačí. 3 také dôležité poznania, ktoré sú v podstate na takú diskusiu, ale podľa mňa sú také, že dobre si to je uvedomiť. Bez tohto projektu, hlavne bez tej finančnej pomoci, by sme my nedokázali zrealizovať možno ani 1/5 z týchto aktivít. Veľmi dobré a veľmi vhodný čas vlastne z hľadiska tvorby tej legislatívy prišiel ten projekt a táto finančná podpora, takže naozaj bez toho by neboli tie výsledky, za čo chcem poďakovať vlastne celému tomu programu. Veľmi dôležité je spájať pri nejakých zmenách všetky tie úrovne, všetky tie celové skupiny od verejnosti, mimovládnych organizácií, ktoré chcú väčšinou robiť zmenu, samosprávu, ale aj štátnu správu. Ak by sme my neboli presvedčili ľudí v Chochoľnej Veľčiciach, aby zmenili svoj prístup k odpadom, tak nikdy by sme nedosiahli tie výsledky v tej vzorovej obci, ani keby sme starostu mali najlepšieho na svete, aj tak nikdy by tie výsledky neboli dosiahnuté. Rovnako tým, že sme urobili dobrý príklad praxe, bol tlak zo strany ľudí, tak výborne sa pôsobilo aj na štátnu správu, na ministerstvo, kde naozaj sme mali argumenty na všetkých otázky a jednoznačne sme presazovali naše záujmy. Ak chceme dosiahnuť akúkoľvek zmenu, musíme byť profesionáli. Už to nejde robiť tak amatérsky, že tak, ja neviem, občas si niekde vyjdem a občas niekoho presvedčím a potom zase mesiac, 2 nerobím žiadne aktivity. Toto bola tvrdá práca, tvrdý lobbying, to slovo nemám rád, ale toto bolo vyslovene. My sme museli ešte aj tých našich kvázi nepriateľov presvedčiť o tom, že chcú to, čo chceme my. A potom niektoré veci vyplynuli z toho tak, že ani nebolo celkom jasné, kto to presadil, lebo to presadzovali úplne všetci. Takže to bolo to naše najväčšie víťazstvo. K tomu je potrebné ten profesionálny prístup, vedomosti a finančné zabezpečenie a zázemie, čo je, si myslím, že na Slovensku, a to poznáme všetci, čo pracujeme v mimovládnych organizáciách, asi najväčší problém, tie peniaze. My za niekoľko x mesiacov urobíme špičkových ľudí, ktorí dokážu presviečať, lobovať, ktorí dokážu informovať ľudí proste tou osvetou o domu a tak ďalej a skončí projekt a my tých ľudí musíme pustiť niekde inde, aby sa uživili a to je veľká škoda. A na záver, teda okrem toho, že chcem poďakovať za pozornosť, tak také heslo. Ak chceme dosiahnuť niečo, čo sme ešte nedosiahli, tak musíme urobiť niečo, čo sme ešte doteraz neurobili. Inak to nejde. A to sa snažíme vtlkať ľuďom, to sa snažíme vtlkať do hlav samosprávam a samozrejme aj Ministerstvu životného prostredia. Ďakujem za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa.